Dobré ráno, pani Hegerová. Máte za sebou náročnú operáciu, ale dopadla dobre. Angelika. Angelika, tu som, mami. Bohužiaľ, sme vám museli amputovať obedolné končatiny. Okrem toho budete potrebovať plastického chirurga na vaše masívne popálenie, ale tá operácia prebehne až neskôr vzhľadom na váš stav. Polícia nedokázala presne určiť príčinu požiaru a tak sa pýtajú, či by vám mohli položiť zo pár otázok, ako k tomu došlo. Neviem, nepamätám sa. Varila som a... Nemám nohy? Nie, nemáte. Ďuka. Ďuka, ja viem, že sa na mňa hneváš, ale... To musíš teraz bokom. Si vážne ranená a potrebuješ pomoc. A ja som tu preto, aby som ti akokoľvek pomohol aj spolu s Angelikou. Áno, vypadni. Ale to neznamená, že nie sme spolu, že nie sme jej rodičia. My ti chceme pomôcť. Vypadni, nepočuješ? Nechcem ťa tu... Pomôcť. Nechcem od teba nič. Angelika je moja dcéra, rozumieš? Nie tvoja. Mami. Kvôli tebe sme v týchto sračkách. Dobre, prosím, upokojte sa. Zmizí! Upokojte sa. Potrháte si stehy, prosím, odveď. Poďte.